Ahojte devčatá, tu Oľa. Rada vás vidím pri tomto videu po dlhšej pauze. Dnes spravíme gelákovú prerábku na krátkych nechtoch. Dizajn bude univerzálny, krásne zapadne do akéhokoľvek obdobia. Celé videjko som natočila pre vás v makro čo najdetailnejšie. Prajem príjemné pozeranie. Tentokrát sú nechtíky v dobrom stave. Prekvapivo sme dodržali termín ďalšieho sedenia, takže o to jednoduchšiu budeme mať prerábku. Pri našom prvom stretnutí boli nechty tejto modelky v omnoho horšom stave. Vo veľkom sa ohryzávalo okolie nechta, mali sme veľa zágerov a aj sama kutikula sa veľmi lepila na necht. Ešte jedna ukážka toho, ako vie pomôcť pravidelná kvalitná manikúra. Je to aj môj argument z praxe pre všetkých, kto je proti strihaniu kožičky. Proces odstraňovania starého materiálu mi kedysi zaberal veľa času, až kým som nezačala pracovať podľa presného algoritmu, ktorému som potom začala učiť aj žiačky na svojich školeniach. Na prvý pohľad sa to nezdá, ale chaotická práca s frézom vám vždy predĺži čas prerábky. Navyše, čím horšie odstraníte predošlý materiál, tým viac budete mať práce s pilníkom. Okrem zmatňovania nechtovej platničky k tomu ešte pribudne rozrovnávanie rých od frézy a stenšovanie hrúbky materiálu. Občas sa ma dievčatá na základných kurzoch pýtajú, ako sa zbaviť strachu z brúsky, z odstraňovania materiálu. Boja sa, že to bude pálik zákazničku alebo že prebrúsia necht. Jediný spôsob, ako sa zbaviť strachu z brúsky, viac praxe. Bohužiaľ tu ide len o to, aby ste si na ňu zvykli, aby ste vedeli, za akou silou môžete pritlačať, aby ste sa nebali, čo sa stane, keď narazíte na odchlíp, aby ste vedeli s brúskou skracovať dĺžku. Keď zopakujete túto etapu na 40 ručkách, verte mi, už nebudete mať žiaden strach z brúsky. Ale mať z nej rešpekt na začiatku je úplne normálne. Týmto prešli všetci. S takýmito kožičkami je jedna radosť pracovať, ale trvalo to, kým sme sa dostali k tomuto bodu. Po každej manikúre by sa mal stav okolia nechta zlepšovať. Ak sa deje to, že po manikúre kožička začína viac hrubnúť, znamená to, že spôsob samotnej manikúry bol drastický. Niečo ju vystresovalo a začala sa viac brániť a tým pádom hrubnúť. Možno bol použitý príliš drsný nastavec, možno boli príliš vysoké otačky a možno sa vyvíjal príliš silný tlak na kožičku pri práci s brúskou. V takomto prípade treba analyzovať svoju prácu a skúšať vykonávať viac šetrenú manikúru, aby sme do ďalšej prerábky mali okolie nechta v lepšom stave. Pri výbere materiálu na spevnenie sa veľakrát riadím predchádzajúcimi skúsenostiami s modelkou. Testovanie značiek ma veľakrát donúti používať nejaký konkrétny produkt, ale keď mám voľnú ruku, tak sa vracam k tomu, čo nám fungovalo. Minulýkrát sme mali bottle gel a ako ste videli na začiatku, dobre držal, takže aj tentokrát som vybrala to isté. V popise nechám link na video, v ktorom som viac popísala a ukázala prácu s týmito bottle gelmi. Môžete si tam pozrieť, aké majú vlastnosti a v akých prípadoch sa môžu používať. Pracujem so škecom, ktorý má tento bottle gel rovno vo fľaštičke. Pomáham si ale tenkým škecom naniesť materiál čo najbližšie ku kožičke a takisto s ním rozrovnávam gel, aby som docelila správnu architektúru. Konzistencia bottle gelu bude najviac vyhovovať pri práci na kratších alebo strednej dĺžky nechtoch. Zároveň, čo sa týka konzistencii, výhodou bude rýchlosť práce, keďže modelovať môžeme rýchlejšie ako s klasickým builder gelom. Tentokrát modelka farebne žiadala modru, keďže sme robili príležitostnú manikúru pred stužkovou. Gela kľúcka vybrala presne tej istej farby ako má šaty. Ďalej do dizajnu pridáme bežovú a trbletky, keďže takéto malé k šatám vymyslené doplnky. Ale poďme postupne, najprv prekryvam všetky nechtíky modrým gelákom.
Bol to odtieň Paris od značky The Great. Krásna, pestrá, klasická modrá, nanášala som gellak jednou strednou vrstvou. Keď mám dobre pigmentovaný gellak, páči sa mi, že nemusím pracovať v technike dvoch tenších vrstiev. Na druhej strane ale musím dávať väčší pozor pri maľovaní pod kožičkou. Tým, že materiálu je viac ako pri tenkej vrstve, musím sa vyvarovať k zatekaniu pod kutikulu alebo do bočných valov. Priznám sa, že v poslednej dobe sa mi dosť páčia len jednofarebné nechty s nejakým krásnym odtieňom gellaku. Ale toto by bolo nič zaujímavé pre videá, takže to nechám keď tak na instagramové postupy. My predsa spravíme dizajn. Ako som spomínala, pridáme bežovú farbu. Chaoticky kreslím abstraktne vlny na rôznych častiach nechta. Predtým ako robiť podobný dizajn, vždy vyskúšam narýchlo na type, či mi tá svetlejšia farba prekryje sitý tmavý podklad. Keby nie, tak by sme možno vymenili farbu, alebo najprv by som nanášala bežovú. S touto pastelkou sme nemali problém, takže dokončujem túto etapu podľa svojich predstav a budeme prekryvať nechty matným topom. Pri práci s matným topom je takisto dôležité vedieť, či farba, ktorú máte nanesenú, nezanecháva pigment aj vo výpodku. Matný top môže potiahnuť pigment a zašpiniť bežovú farbu modrou a navyše zanechať lesklé čmuhy, ktoré uvidíme až po vytvrdnutí. Pred nanášaním matného topu vždy jeden nechtík pretriem cleanerom a ak na buniči neuvidím pigment, tak potom zotieram výpotok zo všetkých 10 nechtov. Tak to bolo aj tu. Dávam matný top na odmasnený povrch. Vtedy ten matný efekt bude naozaj velvetový čistý. No a čo tie spomínané trbletky? Prichádza čas aj na nich. Najrýchlejšie sa v tomto prípade dá pracovať trbletavým topom. Keďže nemusím dávať najprv trbletky a potom ešte prechádzať linie finishom, ale tu záleží, akú potrebujete trbletku a či máte taký top. My sme vybrali top Chameleon od značky Ruskona, ktorý má sítý trbletavý efekt. Dávajte ale pozor na to, ako tento top bude vyzerať konkrétne na vašej farbe. Tým, že je Chameleon, tak naozaj mení svoj odlesk v záležnosti od podkladu. Na každej farbe vyzerá vždy inak. Toto som takisto odskúšala najprv na type. Takáto prerábka sa nám podarila. Modelka bola spokojná, povedala, že to úplne zapadá do jej outfitu na stužkovú, takže spokojná modelka, spokojná aj ja. Budem sa tešiť na vaše komentáre, či sa vám takýto dizajn páči, či si už predstavujete, v akých iných farebných kombináciách by sa to dalo urobiť. Ak ste sa inšpirovali týmto videom, nezabudnite mi poslať vaše prevedenie podobného dizajnu alebo ma označujte v storkách. Rada si to pozriem a prezdieľam, no a my sa vidíme v ďalších videách.